Poviem to jasne, to sú tí chalani, ktorí sú proste s nami. Tak sa čokoľvek stane. To sú tí chalani, ktorí sú Mojich 16 barov pre moje sestry a bratov. Toto je mojich 16 barov pre moje sestry a bratov, pre ľudí, čo stoja pri mne a pre tých, čo stoja za mnou. Chcem vám povedať, že o vás viem a stojím za vami. Spolu fajčíme ten šít a pijeme tie havany. Ste moji chalani, ja nemyslím tým žiadne homo. Chcem tým povedať, že bez vás to není ono. Spolu prežili sme dobré aj zlé a spolu trávime ten čas, aj keď časy sú zlé. Môžeš sa spoľahnúť, že budem tam, keď budeš potrebovať pomoc a budeš sám. Ak je to v mojich silách, zavolaj mi hneď, daj mi vedieť. Zavolám ti späť, som tu pre teba stále. To isté čakám od teba, nechcem vedieť všetko, ale neskúšaj ma ojebať. Viem, že mi to nespravíš, aj keď si 100-krát mohol, a za to, brácho, chcem ti poďakovať touto slovou. 1.6 MR, dávaj pozor. Viem o vás, hajzlíci, stále haslíte fet, takisto ako aj ja, dúfajte, že spravíte